Mikrofonu Martin Janeček, trenér Prostějova po dnešním utkání ve Frýdku Místku. Pane trenére, gratulace k vítězství v dnešní generálce. Zajímavý je váš komentář k tomuto utkání. Tak my jsme přijeli do Frýdku bojovat hlavně a odehrát výbornou generálku, což bylo pro nás strašně důležitý. Ten výkon jako takovej, k tomu bonus jsme dneska odvezli nebo odvážíme vítězství, což je pro nás velmi cenný kvůli sebevědomí do soutěže, takže velmi cenný dvě věci. No a já musím víceméně na závěr pochválit domácí, který za stavu 3-0 nesložili zbraně a udělali z toho výborný zápas a myslím si, že pro oba trenéry a pro obě strany spousta cenných informací a jako vstup do soutěže po velmi dobrým zápase. Ja si myslím, že práve tá prvá tretina bola po veľmi dlhej dobe veľmi dobrá z našej strany. Boli sme aktívni, súpera sme takmer do ničoho nepúšťali, boli sme aktívnejší v útočnom pásme, boli sme aktívnejší strelecký, výborne sme hrali hlavne v stredné pásmo. Ja si myslím, že po prvej tretine sme boli spokojní. Taký ten nešvar, upustili sme z toho, Prostějov má veľmi skúsené mužstvo, keď to využili, začali sme robiť zbytočné individuálne chyby, zadržovať puky, zle riešiť situácie, dostávali sme sa zbytočne pod tlak, samozrejme Prostějov to využil, tam nebola spokojnosť, tretia tretina, opäť sme sa vrátili nielen tými gólmi, ale aj herne. Začali sme zvládať rozohrávku pod tlakom, prechody do útočného pásma, dali sme 2 góly, presilovku, OK, powerplay sme dostali gól, skúsili sme to, ale prvá a tretia tretina pre mňa bola taká, akú ja si predstavujem, a plus možno 6 minút v závere druhej. Ale my musíme, ono to je stále dookola. Hokej sa dá 60 minút. Martin, do startu ligy 9 dnů, tak na co se ještě zaměříte v tom tréninkovém procesu? V prvom rade si teraz potrebujú chalani oddychnúť. Máme za sebou veľmi dlhé obdobie a veľa ťažkých zápasov a cestovania. Teraz si chalani oddychnú a od pondelka začneme už pilovať na detailoch. Nebudem prezrádať čo, ale pôjdeme do takých fakt detailných vecí, aby sme dokázali reagovať na či už hru súpera, na zmenu a využiť nejaké signály z našej strany.